Celý môj život je šport. Profesionálne som hrával tenis a teraz trénujem deti a mládež. Som presvedčený, že to, čo ponúka štát na rozvoj športu a detí, je málo. Precestoval som celý svet a nikde som nevidel multifunkčné ihriska z umelej trávy. Je hrozné, že sa počas vlády Smeru niekto nabalil aj na tzv. Multifunkčných ihriskách. A preto kandidujem, rozumiem športu a viem, že naše deti a mládež musíme podchytiť od malička a nie na nich zarábať. Volám sa Ján Krošlak, kandidujem za OĽaNO, som profesionálny tréner a šport je celý môj život. A viem, že dokážem do obcí a na sídliská dostať naozaj multifunkčné ihriska.